19. hodiny chýba ešte 23 minút, ale kongreska Trenčianskeho výstaviska je už takmer plná a za mnou na javisku vidíte technickú skúšku, čiže posledné prípravy pred podujatím roka Večerom hviezd. Hladina toho správneho adrenalínu gradovala 17. decembra v príjemnej vianočnej atmosfére. Kolegovia z bližšie nemenovanej športovej telky sa chystali na priamy prenos a my sme stihli ešte krátky rozhovor s moderátorom slávnostného večera Matejom Cifrom alias Saifom. Práve som dopísal SMS-ku Dare Rollins, lebo povedala, že strečno je zatvorené, to znamená, že trošku bude meškať, že poprosila ma, citujem, že či to neviem trošku natiahnuť ten úvod, takže o 7 by mala doraziť a o pol určite budú prichystaní. My sme sa práve zasekli v strečne. Ja som nevedela, že strečno je cez víkend zatvorené. Nielen Saifa vtipnými replikami trochu natiahol úvod, ale neplánovanú showpauzu urobil aj pán zvukár pri fantastickom vystúpení čertíc z domáceho klubu Fitness Gaberhel. Diváci v sále to však akceptovali ako fór a moment prekvapenia, ktorý iba doladil vynikajúcu atmosféru dýchajúcu človečinou. Navyše réžia a produkcia ukázala prehodením niektorých čísel, čo znamená flexibilná solidarita v športe a umení. A tak hlavná hviezda Večera hviezd Dara Rollins otvorila svoju spevácku show vo veľkom štýle. Mnohí diváci v sále aj pri televíznych obrazovkách ani nepostrehli, že by niečo nebolo tak, ako byť má. Samozrejme, ústrednou témou už 14. ročníka Večera hviezd bolo oceňovanie tých najlepších z najlepších. A naozaj išlo, ako to hneď v úvode večera naznačil Michal Čapla, viceprezident Konfederácie športových zväzov, o hviezdy svetového formátu. Opäť budeme oceňovať najlepších športovcov neolympijských športov. Medzi 13 ocenených je 9 majstrov sveta. Top úroveň podujatia okrem špičkových športovcov a hviezd showbiznisu podčiarkla aj prítomnosť známych osobností nášho verejného a spoločenského života. V zastúpení pána otca tlieskame Eve Bánikovej. Jedným dychom dodávame, že priamo z Národnej rady Slovenskej republiky nás dnes poctil svojou návštevou aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Veľký potlesk pre Jaroslava Ridoška. Sympatický poslanec Národnej rady Jaroslav Ridoško, ktorého Trenčania z fakultnej nemocnice poznajú ako ostrieľaného chirurga, bol aj zárukou okamžitej lekárskej pomoci, ak by sa nebodaj niečo stalo počas náročnej akrobácie, ktorú predvádzali fitnessky. Od silného muža z parlamentu sa teraz rýchlo presuňme k mimoriadne disponovanému majstrovi sveta Tomášovi Tabačiarovi, ktorého exhibícia doslova vyrážala dých. Skvelý programový sendvič výborne doplnila Dara Rollins svojimi najväčšími hitmi, ktoré sa stali už evergreenmi. Krátky mix pesničiek, už časom zľudovelých, podporili diváci aplauzom do taktu. Krátke prezentácie celkom 13 ocenených v rôznych neolympijských športoch striedali skvelé umelecké čísla. Atmoška postupne gradovala, no všetkých sme samozrejme z časových dôvodov na rozhovor ani pozvať nemohli, hoci by si to zaslúžili. A tak sme volili kompromis.
Za všetkých tých mega úspešných reprezentantov sme oslovili aspoň výnimočného trojbojára Roberta Valacha, ktorý v ére samostatnej Slovenskej republiky nedávno na Floride zaknihoval mimoriadny výkon. Pred kamerou máme teraz vysloveného Valibuka, ktorý urobil zápis slovenského rekordu 1037,5 kg v trojboji. Robo, ako sa to vôbec dá zvládnuť? Tak je to všetko o disciplíne a tvrdom tréningu dlhoročnom. Už to trvá 10 rokov ten tréning a dopracovali sme sa až k takémuto krásnemu číslu konečne tento rok. Čo ešte vylepšíš a pridáš na svojom výkone? Tak jediná moja meta je momentálne 1100 kg v trojboji. Už ďalšia taká pekná hranica neexistuje ako 1100. V žatve ocenených majstrov sveta aj Európy sa objavili okrem iných aj Zuzana Vráblová, majsterka sveta vo vodnom lyžovaní, nohejbalista Ladislav Stupák, majster sveta, ďalej Barbara Miková, trojnásobná majsterka sveta v lyžovaní na tráve a mnohí ďalší. Zdá sa, že v neolympijských športoch, ktoré doteraz zostávali v tieni tých olympijských, sa postupne blízka na lepšie časy. Pán viceprezident, aký je váš názor? Zdá sa, že je to každý rok lepšie a lepšie. No určite je to každý rok lepšie a lepšie. A ja si myslím, že vďaka športfestivalu a vyhláseniu tých výsledkov, ktoré Trenčine už robili dlhšiu dobu, aj ministerstvo zareagovalo, lebo vidí, že neolympijské športy sú nie len športy, ktoré sú niekde na okraji. A samotný rozpočet, ktorý sa robil pre tento rok a dokonca po mojom 10-ročnom úsilí medzi vybraných športovcov sa dostanú tento rok aj neolympijskí športovci. To je obrovský úspech, tomu gratulujeme a ešte by som ťa poprosil, keby si všetkým priaznivcom neolympijských športov, lebo sa blíži záver roku, povedal niečo z pohľadu toho, čo je už v tej zóne srdiečka? No, v zóne srdiečka je to, že i keď mám svoj vek, neustále budem aktívny a neustále sa budem snažiť, aby neolympijské športy napredovali dopredu a v rodinnej pohode veľa Božej lásky a pohody. Ja len doplním pre divákov, ktorí možno nevedia, že ty si stále aktívny športovec a že sa chystáš do Ameriky. Čo je na tom pravdy? Tak je, lebo súťažím v organizácii AAUčko a keďže na budúci rok budem okruhy 70 oslavovať, tak som s mojím americkým priateľom povedal, že prídem a samozrejme skúsim zabojovať do medailu v kategórii Masters 70 ročný. Takže držíme palce, aby si toho mástra opäť dal. No tak mám 2 tituly zatiaľ, dúfam, že bude aj tretí. Tak ako viceprezident ideš osobným príkladom. No tak šport je moja náplň celoživotná a myslím, že to ešte bude veľmi dlho trvať, lebo tým mojim priateľom americkým som povedal, že ešte v 90-ke prídem na preteky. Vráťme sa však do sály, lebo na pódium práve cupitajú pádivky, teda malé huslistky zo základnej umeleckej školy Karola Pádivého v Trenčíne. Som zvedavý, čo ste si pre nás prichystali. Ktorá z vás je najviac hovorčivá? Zrazu žiadna, čo? Čo nám zahráte? Čo nám zahráte? Pesničku? Popri fitnesskách patrili určite k príjemným prekvapeniam večera.
Čo hovoríte na výkon tých malých huslistiek? Vy ste dokonca Bože. povedali, že je to nastupujúca generácia. Jednoznačne si to myslím, ja obdivujem všetky deti, ktoré svoj voľný čas strávia zmysluplne. To znamená, či už športujú, alebo robia muziku. Moja dcéra jazdí na koni, aj spieva, aj hrá na klavíri, aj hrá tenis. A myslím si, že to je tá jediná cesta, správna cesta, ako aj v tých deťoch budovať takého zdravého, nielen zdravého akože športového ducha, ale vôbec taký zmysel pre, neviem, kolektív a hru a súťaživosť a takú tú ambíciu vnútornú. Takže ja to cením. Ja veľmi ďakujem za túto príležitosť, že sme mohli vystúpiť na takomto krásnom podujatí a najviac ma teší, že báby majú úžasnú motiváciu pokračovať ďalej. Každý úspech motivuje nielen tých ocenených majstrov sveta a Európy, ale vlastne aj umelcov a verejných činiteľov. Poda ktorých z nich sme prekvapili obyčajnou ľudskou otázkou. Vianoce už predsa klopú na dvere. Stihli ste kúpiť darčeky? Darčeky, ako každý rok, nie všetky. Aká je vaša, taká by som povedal, predvianočná príprava? Máte už darčeky kúpené? Tak jednak ich nosí Ježiško, to znamená, že to nemôžem povedať a tak v rámci svojich možností, ako čo stíham, priznám sa, že som taký, akože tie veci riešim pomerne dosť na poslednú chvíľu, ale isté veci mám, akože dokonca si myslím, že tento rok ešte trošku vo väčšom predstihu, ako by som očakával, takže som aj sám zo seba trošku prekvapený. V finále skvelého večera už tradične patrí benefícii. V predvečer Zlatej nedele sa predstavili chovanci čistej duše vo svojom programe plnom úprimnosti, lásky a ľudskej spolupatričnosti. Je pochopiteľné, že výťažok zo vstupného organizátori venovali práve im. Pán poslanec, práve sa skončil top program Večer hviezd. Ako ho hodnotíte ako divák? Ako divák ho hodnotím veľmi, veľmi pozitívne. Chcem sa poďakovať usporiadateľom, že som mal možnosť zúčastniť sa tejto krásnej akcie. To je skutočne nádherná akcia a verím, že sa budem mať možnosť zúčastniť tú akciu aj na budúci rok. Konfederácia športových zväzov pod vedením pána Čaplu zastrešuje všetky neolympijské športy. Je 67 a vybrať tých najlepších je veľmi ťažké, pretože niektorí majstri sveta sa ani nedostali do vyhodnotenia a veľa majstrov Európy samozrejme sa vôbec nedostalo do vyhodnotenia. Čiže neolympijské športy sú ťažké, veľmi ťažké športy, ale veľmi preslavujú Slovenskú republiku. Čo chystáte budúci rok? To už bude 15. jubilejný Večer hviezd a šport festival. Čím prekvapíte? No, s Darinkou Ronisom sme sa dohodli, že ozaj ten 15. ročník bude výnimočný, krásny, nádherný. No a na športovcoch a na športoch záleží, kto bude vyhodnotený v ďalšom ročníku. Hviezda večera Dara Rollins, Saifa, športovci a organizátori, ale aj významní hostia v záverečnej kytici sviatočných želaní takto oslovili Trenčanov. Mne sa Trenčín páči, je to výborné mesto, je to najmenšie mesto s najväčším počtom Stanley Cupov vo svete, takže si myslím, že to je určite úžasné a to by mohol byť veľmi zaujímavý a pekný magnet pre ľudí, ktorí a Trenčín by mohli navštíviť, takže to mesto má čo ponúknuť, takže držím palce a hlavne veľa zdravia, to je asi to najdôležitejšie. Asi by som im zaželala to isté, pretože to prianie moje bolo také zo srdca, že vlastne všetko ostatné je tak nejak na nás. To si pochystáme my a každý to máme radi v inej miere, v inom množstve, iný sortiment, ale zdravie. A váš celkový dojem, vrátite sa do Trenčína kedy? Vrátim sa dokonca veľmi rýchlo, pretože my tu máme, myslím si, že 26. moje posledné vystúpenie v tomto roku v klube, takže bude to také skôr, myslím, že všetci budú na nohách. Teším. Tak pravda, že všetkým, aby ho prežili v duchu rodiny, v kľude, v pokoji a hlavne, aby boli do nového roku všetci šťastní a zdraví. Čo by ste zaželali Trenčanom? Viete, snáď, aby si ľudia boli trošku bližšie, lebo tá doba je rýchla, vzdialujeme sa od seba, nemyslíme na seba, aby sa ľudia v tento sviatočí sa trošku zastavili, porozmýšľali o sebe, porozmýšľali nad sebou
možno nad druhými a snažili sa byť k sebe bližšie, snažili sa pochopiť tých druhých a všetkým želám lásku, kľud a pokoj. Trenčanom by som zaželal ozaj šťastné sviatky, veľa zdravia, veľa pohody, veľa pokoja a aby mali lepšieho vodcu, ako doteraz majú. K týmto želaniam sa samozrejme pripájame i my. Zároveň už upriamujeme pozornosť na jubilejný 15. ročník Večera hviezd. Ten ostatný vynikal obrovskou obrazovkou, ktorú priviezli až zo švajčiarskeho mesta Lausanne, vtipným moderátorom a vynikajúcimi účinkujúcimi. Dovidenia o rok, dovidenia na Večeri hviezd 2017.